Toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Vítajte pri ďalšom našom futbalovom podcaste. Už tento týždeň sa začína futbalová sezóna aj na Slovensku. V stredu Bratislavský Slovan zápasom kvalifikácie Ligy majstrov. Noža vo štvrtok sa k Belasím pripoja aj Dunajská streda a Žilina. Koncom mesiaca tento trojlistok doplní aj Spartak Trnava. Braňo, myslím si, že máme sa o čom baviť. Máme, ahoj. Sme si tak mysleli, že... Nebude o čom v lete, ale nič také sa nedeje, V podstate futbal stále prináša nové a nové témy. Či už na tej platforme prestupov, letných príprav, obmien kádrov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj stále je o čom. A sme sa ani neazdali a po konci minulej sezóny je zrazu tu nová sezóna. Samozrejme, veľmi dôležité pre slovenských zástupcov bude to účinkovanie v tej poharovej Európe a keďže je to tak, ako to je, vzhľadom aj na koeficient a všetko ostatné, tak začínajú naši už v tom prvom predkole. No a sledovali sme pozorne, ako sa teda menili kádre tých našich reprezentantov v Európe, čo urobili so svojimi kádrami, ako sa posilnili, respektíve oslabili, kto prišiel, kto odišiel, aké prípravné zápasy odohrali. No a teraz samozrejme prichádza ten týždeň, v ktorom by mali tú krátku a intenzívnu prípravu zúročiť a minimálne tie prvé prekážky. V tej Európe preskočiť, tak uvidíme, ako sa im bude dariť. Bela si nastúpia proti luxemburskému Hesperange, papierovo jednoznačným favoritom Slovan. A boli by sme veľmi radi, keby Slovan nadviazal na vlaňajšie účinkovanie a stále tak nejak ja dúfam a verím, že to Bela si dokážu v skupinovej fáze ešte o stupienok vyššie, ako to bolo v Lani. V Lani to bola Európska konferenčná liga a veľmi sympatické účinkovanie, keď mali doslova na dosah štvrtfinále tejto súťaže. Boli by sme radi, keby sa im niečo podobné podarilo aj teraz. Nastali v kádri zmeny naznačil si to, veľa hráčov odišlo, veľa zaujímavých prišlo. Ako sa ti javia zatiaľ nové posily Belasich? No musím sa priznať, že som si pozrel teraz, budem hovoriť o tom poslednom zápase, lebo ten vlastne k tomuto smerovalo, a to bola vlastne generálka. S Rapidom Bukureš, pozeral som ho celý samozrejme a musím povedať, že boli tam pasaže, ktoré boli veľmi dobré. Hmm. Zo strany Belasich naozaj veľmi dobré. Už samotný výsledok hovorí za všetko, a dali 4 góly. A presadili sa noví muži. Presadili sa noví muži, presadili sa posily. A Vladová je tréner, povedal po tom zápase, že ešte na jedno, jedna, dve posledy by mohli prísť. Čiže z toho, čo som videl, naozaj boli tam úseky hry, ktoré sa mi veľmi páčili a mám pocit, že by naozaj z toho mohol zase skúsený tréner upliesť, alebo teda ukuť celkom dobrý, dobrý kolektív a dobrý káder, tak som veľmi zvedavý. Samozrejme, no, on ešte hovoril, že dokonca možno, že sa ešte aj očakve nejakým spôsobom jedna rokuje, ja, ale to neviem, ten už je v Belgicku, to sa mi nezdá. Trošku, Trošku. Určite veľké oslabenie bude, ak by teda odišiel Čavrič. Hm. 15-gólový strelec minulého ročníka, najlepší strelec Slovana a tretí najlepší strelec ročníka. No ak by odišiel Čavrič, tak samozrejme, že by to bolo oslabenie, ale na druhej strane tak prišli aj iní hráči, tak uh, hovorí sa o Tajvovi Strnavi. Ak by teda išiel Čavrič a prišiel by Tajvo, ktorý je tiež gólový hráč a veľmi zaujímavý hráč a bol by to vlastne už druhý prechod zo Spartaka do Slovana. V jednom prestupovom období, období je to, je to rarita. Je to rarita. No takže mám pocit, že ten kader Slovana sa formuje celkom dobre a myslím si, že teda, ako si hovoril, že Slovan je papierovým favoritom proti luxemburskému týmu, aj keď nemôžeme zabúdať, čo predvádza luxemburská reprezentácia v našej kvalifikačnej skupine. Samozrejme, čiže obozretnosť... Obrovský krok vpred za posledné obdobie. Ale samozrejme, všetci čakajú a nielen čakajú, Slovan aj chce postúpiť cez tú prvú prekážku. No a z toho, čo som teda videl naozaj, tak mám pocit, že by to mohlo byť, mohlo byť dobré. Dlho sa hovorilo o príchode brankára Milana Boriana zo začiatku to vyzeralo ako hotová vec, potom tam boli mierne komplikácie, napokon sa tento prestup uskutočnil a v Lani sme sa často bavili o tom, že práve ten brankársky post je veľmi problematický v Bratislave. Aj do sme veľmi fandili, veľmi sme mu dopriali, žiaľ teda niektorými zákrokmi doslova potopil svoj tým. Tento brankár je veľmi skúsený, má za sebou majstrovstva sveta v Katare, 35 rokov, vynikajúce klubové účinkovanie, takže je to stavebný kameň, podľa mňa, na ktorom sa dá stavať, alebo na ktorom Bela si môžu stavať. Či, či on ešte chytal vlastne za Kanadu dva zápasy teraz na World a potom prišiel do Bratislavy. No, ak z brankára vyžadujú, skúsenosti, vyžadujú skúsenosti a pokoj, samozrejme popri nejakom kvalitách, samozrejme brankárskych, ale ak ešte z neho vyžaruje aj taký pokoj, skúsenosti a istota, tak toto mu vždycky veľmi pomôže, lebo tí obrancovia necítia nervozitu tým pádom a celé to mu má pocit istoty a funguje to inak. Čiže myslím si, že s týmto presne veľa si pritiahli tohto skúseného golmana, aby sa nestalovalo to, čo sa im stávalo v minulosti, že naozaj, že tá robota, tvrdá robota na ihrisku veľakrát vyšla na vním kvôli nejakému zbytočnému lapsusu, vypývajúcemu z nervozity a, a, tak ďalej a tak ďalej. Čiže ak by to malo byť tak, že toto naozaj tento brankár vniesie pokoj do radoslovaná a bude, bude, bude jednotkou, tak to môže byť zase prvý krok k vylepšeniu toho, čo bolo v minulej sezóne. Slova má za sebou zaujímavú prípravu, zbieral víťazstva a hovoríš, že si sledoval pozorne zápas s Rapidom Bukurešť. Videl som ho samozrejme aj ja. Videl som aj dva góly novicov, o ktorých sme hovorili. Marko Tolič a takisto Kevin Wimer sa presadili. Presadil sa aj Zuberu, ktorého sme v Lani príliš nevídali. No a samozrejme osvečená značka Kuco, autorom toho ďalšieho gólu konkrétne z úveru, myslíš si, že už dozrel na to, aby zamiešal tie zostavové karty? Alebo to dúfam, ešte... dúfam, lebo minulý rok teda bol veľmi nedozretý. <laughs> dúfam, že áno, no, Tam tam aj zaujalo to, predtým k svojim gólom, ako prešprintoval tú dvojicu obrancov, on vlastne vybiehal z pozadí chrbta a on nezachytili absolútne jeho pohyb tentokrát naozaj s prehľadom zakončil. Spomínal si tie góly Toliča, Vymera, to boli obidva po štandardkách, jeden predlžený center na zadnú žrť, a v druhom prípade štandardka tiež, keď dával výmer gól, čiže aj to, to je veľmi veľká zbraň. No keď dokážeš skorovať po štandardke, no a štandardka bola aj kucov gól samozrejme, no ale Ďuro zase ukázal, že keď to on trafí, tak potom to stojí za to a dal naozaj nádherný gol z priamého kopu. Skúsme si zašpekulovať. Keby Charlie Jody odišiel, hovorí sa o Soči, Slovan by zrejme zinkasoval veľké peniaze a tie by mohol teda investovať do ďalšieho hráča. Možno by sa tým aj vyriešila otázka Čakvetadzeho, prípadne nejakého iného skvelého ofenzívneho hráča. Spomenul si aj toho Tajva. No, tajvo by údajne, že to je hotová vec. No, tak, ale také mám informácie, ale uvidíme, ako to bude naozaj. Tým slovane v podstate už finičujú a ozaj majú toho času do toho prvého zápasu veľmi, veľmi málo. Trnava má toho priestoru trošku viac, ale v Trave majú pomerne veľký problém v defenzíve. Vypadol im Lukáš Štetina, ktorý je zranený a zdá sa, že ešte zranený nejaký ten týždeň bude. No a je to problém, pretože Koša potrebuje nejakého skúseného parťáka vedľa seba. Koša je, skú je skvelý, talentovaný hráč, ale predsa len tá Štetinová skúsenosť by sa mu určite hodila a zrejme Trnava bude musieť pošpekulovať uh, o tomto poste. Áno, ale Trnava predsa, Trnava má ešte dva týždne. Začínajú 27. A, až. ešte má dva týždne, ale áno, trener Gašparík sa vyjadril, tých zranení je tam viacej hráčov, ale on vypichol toho Štetinu, lebo naozaj je to skúsený obranca. No a dostali od šturmu 4-0, to je dosť, hmm. to je naozaj dosť, vie to aj trener Gašparík, čiže sám sa vyjadril, že potrebujú nejakým spôsobom posilniť, padlo tam meno skúseného, veľmi skúseného futbalistu Erik Sabo, ktorý pôsobil v zahraničí posledné roky. Na v Grécku a na Cypre, áno. Je to 16 násobný slovenský reprezentant. No a v podstate on síce nie je stoper, ale je to taký defenzívny záložník, áno, čiže... Ale s tým... Univerzál, on, on To, odohrá prakticky áno, všade. Áno, áno. No a tie skúsenosti práve Erika by určite trnave pomohli v tejto fáze, takže som zvedavý. No trener naznačil, že by sa, lebo však on vlastne je bývalý Trnavčan. Je Spartaka Trnava, samozrej... snívajú o ňom. Snívajú o ňom, tak som zvedavý, že či ten Erik to, tú kariéru dokope u handelou. Handelov. Erik sa vyjadril, niekde som čítal vyjadrenie, že by rád ešte ostal v zahraničí, zatiaľ je bez klubu, takže v podstate situácia je otvorená. A presne ako hovoríš, Trnava má ešte zhruba dva týždne čas na to, aby doladila ten káder a aby ho nejakým spôsobom ešte vyšperkovala. Uh, prišiel tam Marko Duričín, ale ten... No, o tom ešte... sa vyjadril práve tréner Gašparik, že ešte nie je v takom fyzickom stave, aby to bolo vôbec na zápas, takže neviem, tak asi musí ešte dohnať, neže asi, ale Došiel určite ne, musí dohnať kondičné resty, tak uh, má čo robiť chlapec. Čo Trnaučanov môže tešiť je návrat srdciara Martina Mikoviča, ktorý záver minulej sezóny pre zranenie vynechal a teda teraz je v plnej sile a vieme, že Mikovič dokáže strhnúť celý Spartak a že je to, je to ten správny líder na ihrisku aj mimo neho, tak uvidíme, čo dokáže, akú, akú pečať v tisnú tomu mužstvu. Trnava hrala s rakúskym manšaftom, a 0-4. S Grácom tuším. Áno, áno. Ale aj Dunajská streda hrala s rakúskym manšaftom a to s Rapidom Viedeň, aj keď teda ten Rapid Viedeň je v inej fáze prípravy ako e, manšaft trénera Gulu, ale ten zápas som si tiež pozrel a Dunajská streda klobúk dole dala 4 góly Rapidu a aj tréner Gula bol veľmi spokojný s tým zápasom, pochvaloval si či už nasadenie, či kolektívne poňatie, či individuálne výkony svojich hráčov, plus samozrejme streleckú produktivitu. Tak ja som veľmi zvedavý na Dunajskú stredu, pretože je to vicemajster z minulého roka, ktorý dlho siahal na titul a v tom tie preteky prehral, ale myslím si, že o to viac, o to viac budú na Žitnom ostrove chcieť zase sa nalepiť na ten slovo, strčovať mu život aj v lige. No a budem veľmi rád, či už Slovan, či Dunajská streda, či Trnava alebo Žilina, ak pôjdu v poharovej Európe čo najďalej, pretože slovenský futbal to potrebuje a celému tomuto kvartetu budem veľmi držať palce, aby to vyšlo. Rukopis Adriana Gulu je nesporný, len si povedzme teda, Slován bude hrať s luxemburským Esperáž, Žilina bude hrať s estonskou Levadiou, Dunajská streda si zmeria sily z Dila Gori, to je gruzínsky tím, no a ako posledný z našich zástupcov Trnava FK Auda Riga. Hrateľný súperi, ale aj veľmi nepríjemný, nevyspytateľný, jednoducho Viackrát sme sa už presvedčili, že sme si tak mysleli, že naše, naši zástupcovia sú favoritmi a teda napokon to dopadlo úplne, úplne inak. Sú tie to toho napríklad veľmi, veľmi živým dôkazom a takisto aj viackrát možno boli naše týmy preferované a papierovo v stave, že by mali postúpiť, napokon sa stala, ale opak pravdou, ako hovoríš, máme štyroch zástupcov, v rámci júla ich uvidíme všetkých v akcii a samozrejme budeme radi, keď sa to neskončí len júlovou epizódou, samozrejme. ale bude to pokračovať aj Nielen v auguste, ale aj na <laughs> Minimálne dvoch, troch. Keby sme tam dostali do skupiny, bolo by to úplne že senzačné. O, nehodili sme o Žiline. Žilina, tá si ide tým svojim modom, že určite budú spoliehať na svojich vlastných odchovancov, na mladých hráčov. Často im tento mladický entuziasmus priniesol úspechy. No a myslím si, že proti Levady by mohli ukázať tú postupovú tvár. Dúfam, že áno. Tak... Žilina je mladé mužstvo, behavé mužstvo. Naozaj verím, že aj keď sú mladí, že takúto kvalitu, že majú na to, aby cez prvé predkolo sa dostali. Jednoducho. Teraz majú za sebou tiež sústredenie v Rakúsku, tam s tým Wolf, Wolfsbergerom hrali naposledy 2-2, ukázali tam dobrú vec, že prehrávali 0-2 ešte dve minúty pred koncom riadneho hráčového času a nakoniec teda dali v úplnom závere dva góly, čiže to tiež trošku pozbudí, pomôže tomu mústvu aj psychicky, že vedia, vedia sa zabrali v závere, no Hovorím, Žilina, ako si povedal, tam naozaj idú tým svojim smerom, ktorý majú jasne vytýčený, nemenia to. No a budú, je to mladé mústvo a verím, že budú tou šťukou, ktorá bude preháňať tých, povedzme, očakávaných favoritov a že v Poharovej Európe jednoducho neurobia nejakým nejaký spôsobom, nezakopnú hneď na úvod a že to zvládnu. Viackrát ja sme sa bavili o uplynulej ligovej sezóne, že bola iná ako tie predchádzajúce, priniesla napätie, vzruch. Mali sme zastupcu v Európe aj v rámci jarných zápasov. Ľudia chodili na futbal vo vysokých počtoch, najmä teda naslovaná do Dunajskej stredy. A mám pocit, že taký ten entuziasmus sa prenáša aj do začiatku tej novej sezóny. Veľa ľudí mi volá, telefonuje, pýtajú sa na vstupenky, nielen na, na Portugalsko, čo je teda téma číslo 1 čo sa týka vstupeniek, ale aj na poharové zápasy. Z Dumajskej stredy mi volali známi priatelia, že sa chystajú na zápas, tešia sa na to. A to isté teraz v rámci stredajšieho zápasu Belasích. Takže bolo by fajn, keby hneď od začiatku si našli diváci cestu na štadión a keby hneď od začiatku tam vládla taká atmosféra, v akej sme končili ten uplynulý ročník. Každopádne od začiatku si nájdú cestu na štadión do Košíc, to je jasné. V prvom kole tam príde Slovan. Myslím, po 8 rokoch sa veľký rival z Bratislavy predstaví v Metropole východu. Tak som veľmi zvedavý. A ja sa teším aj na Košice ako také, že sú v lige. Určite áno. Chceli sme tam aj Tatran prešov. Tomuto nevyšlo, tak hádam, majú ďalší pokus. Ale na Košice sa teším veľmi a e, som presvedčený o tom, že budú oživením ligy. Budú oživením ligy a ako to už chodí v takomto prípade nemyslím si, že by oni budú mať v prvej sezóne nejaký problém so záchranou. Naozaj o tom som presvedčený, že nie. Práve naopak. A teším sa na tie, na tie zápasy, že Košice opäť budú súčasťou našej prvoligovej scény. Oni sú hladní, tak v Košiciach sú vyslovene hladní po tom prvoligovom futbale, skutočne súperi ako Žilina, Trnava, Slovan, absentovalo to dlhodobo v metropole východu a ja som tiež presvedčený o tom, že tam tie návštevy budú veľmi zaujímavé. A keď by konkurovali západnému Slovensku, či už Trnave, Dunajskej alebo, alebo Bratislave, aby sa, aby sa tá, ten divácky záujem tak rozlial po celej republike. Jasne. Ja som zvedavý a teda zaujala ma informácia, že Miško Šula nám prestúpuje do Zemplínu Michalovce. Ja ho poznám veľmi dobre aj osobne. Pracoval som v Senici, keď on sa učil u skúsených borcov, ako bol Kameš alebo Petr Bolek. Skutočne mal vynikajúcich učiteľov a vypracoval sa na veľmi solidného a spolahlivého bránkára. Dokonca to dotiahol až do reprezentácie. Tam si trošku zavaril tým problémom, keď v podstate... Uh, mal zlú život. A nie, nie boli, boli, to, to bolo vtedy za, za trénera Kozaka, keď chlapci išli na Diginu Po Česku, čo sme prehrali no. 1-2, tak chlapci sa odpojili. Tam v podstate ako keby sa zlomil ten osud nad myšom Šulom a vytratil sa z reprezentácie, vytratil sa z... Tak on sa hlavne zranil ťažko v Slovane. Preto... Teraz posledné, posledné čase áno, hej, ale, ale v toto ako keby mu tak zlomilo, mm. to, ako keby to bola karma. V každom prípade dostal príležitosť, budem mu veľmi fandiť, budem sa veľmi tešiť, ako sa mu bude dariť a samozrejme teda ďalšie mužstvo, ktoré bude mať vyššie ambície, než ako v uplynulej sezóne ukázali Michalovčania. Každopádne, no, tak určite tam chce reštartovať ešte tú svoju kariéru. Každý, každý ako každý futbalista chce hrať, tak aj každý brankár chce chytať. Akurát to miesto je len jedno, no a Miša Šula toho moc neodchytal v poslednom čase, aj teda kvôli zraneniu. A tak reštartuje to na zemplíne, uvidíme ako. Je to veľmi predčasná otázka, ale kto si myslí, že môže, môže pribudnúť do tej, do tej šestky, z tých mužstiev, ktoré, ktoré, boli od 6. miesta nižšie. A ja ti poviem taký môj názor. Ja si myslím, že ak, ak, to všetko do seba zapadne tak, ako má, ja si myslím, že Košice majú reálnu šancu sa pobiť o tú šestku. No o prvú šestku určite, to som presvedčený o tom aj ja. Takisto ako to bol Vlani Nováčik, Podbrezová, 10 kôl neprehrali, úvodných 10 no. kôl zbierali dokonca v prvom kole z slovan. slovan. A na tejto vlne pokračovali, tak som zvedavý, či niečo podobné ukážu aj Košičania. Jasné, minulý rok to bolo aj o tom, že bol, mali to tí naši pohároví zástupci veľmi nahustené v úvode sezóny. Teraz v podstate ligová sezóna kvôli tomu ju posunuli o dva týždne neskôr. Čiže trošku vyšli v ústretí tým pohárovým zástupcom, tak uvidíme, že ti to naozaj teda veci pomôže. Veľmi sme zvedaví na to, ako budú hrať naši pohároví zástupcovia v prvých predkolách a teda dúfajme, že aj v tých ďalších. A veľmi sme boli zvedaví aj na to, ako dopadne eurofutbalistov do 21 rokov finále prinieslo neskutočné divadlo. Áno, ale tam som hlavne sledoval ja Ukrajincov. Mm. Pretože Ukrajina bol ten, to, tým, ktorý nás vlastne v baráži vyradil, potom ako sme s ním... Tri... 3-2 vyhrali ako teda v domácom zápase, Žiline. tak potom v odvete v Polsku na neutrálnej pôde kvôli tým známym okolnostiam smutným. A tam sme prehrali 3-0, takže som bola na tú Ukrajinu, že kto nás to vlastne vyradil a že no a musíme povedať, že Ukrajina teda ukázala, Veľké veci so španielskom skupine si najprv 2-2, potom ale v semifinálech si 5 5, no ale išla, išla ďaleko. No a poďme k tomu finále. Áno, tak finále, finále bolo neskutočné divadlo. Nakoniec to všetko dopadlo tak, že Španieli gól nedali, síce dali jeden z Osajdu, ten nebol uznaný. Myslím, že na strely vyhrali 19-8, na rohy 9-0, prehrali 0-1, gólom, keď kopali Angličania priamy kop, trafil spoluhráča do chrbta v múre, sa Jonesa, od jeho chrbta sa to do protivu brankára a tento jediný rozhodol. To bola štvrtá minúta nadstavenia, nadstavenia času, čo bolo? Na, nadstavenia prvého polčasu, Nej. no lenže, lenže v nejakej tiež štvrtej minúte nadstavenia celého zápasu, druhého polčasu. To bolo ešte viac ako no, štvrtá to, no, No počkaj, oni to dlho skúmali. Aj, áno, áno, oni áno, to dlho áno. Skúmali, ale to sa odohralo asi v štvrtej minúte nadstavenia, potom sa hralo, potom zistil ten roca, že má, sa ísť, má ísť prekontrolovať ten kontakt, Dokontroloval, kontroloval a dokontroloval to až tak, že v 9. minúte nadstaveného času mali Španieli k dispozícii pokutový kop a to zobral si ho faulovaný kapitán. No a ten faulovaný kapitán ho nedal, respektíve anglický brankár mu ho chytil. Chytil následnú dorážku úplne zázračne a nakoniec z toho bolo víťazstvo angličanov, čiže nebol, nešlo sa do ale bol, bol z toho titul pre Anglicko. No a Anglicko 6 zápasov na turnaji, 6 víťazstiev, skore 11-0. Všetkých 6 zápasov odchytal brankár branká James Trafford a ani raz neinkasoval. Čiže absolútne rekordy porobili Angličania v tomto smere. No a samozrejme, tieto rekordy, keďže neinkasovali, sa nedajú prekonať. Som zvedavý, či ich vôbec niekedy niekto vyrovná, že prejde turnéum záverečným bez toho, aby sa vlnila jeho sieť. Tak, Treford to má v mene, ten, ten, ten taký, taký futbalový potom. Angličania vyhrali titul prvýkrát od roku 1984, vtedy bol hviezdou výberu Mark Hetley, si ho neskôr pamätáme aj zo seniorskej reprezentácie a to, angličania to vyhrali aj dva roky predtým v 82., kde hrali finále s Nemeckom, s Nemeckou spolkovou republikou a vtedajšími hviezdami NSR boli Lidbarsky alebo Föller, to znamená osobnosti, ktoré... Áno, to už je ale pre, film pre pamätníkov. Je to film pre pamätníkov, chcem tým povedať to, že budem veľmi pozorne sledovať aj Španielov, aj u Ukrajincov, aj Angličanov, že kto dokáže napodobniť týchto ich predchodcov a kto z nich to dokáže dotiahnuť až na tú absolútnu svetovú úroveň. No zo pár, zo pár ich určite bude. Branka Treford ukázal pár zaujímavých vecí a takisto Ruiz, kapitán Španielska, ktorý nepremenil tú jedenásku, bol veľmi zaujímavým hráčom, si myslím. Tak budeme zvedaví, ako sa im bude dariť. Veľa vecí sa deje aj na klubovej scéne. Ak som sa myšel, tak ma zaujala informácia, že Jakub Jank, prestupuje do Kaliary, tak stane sa spoluhráčom nášho Adama Oberta, futbalista, o ktorom sa za posledný pol rok hovorilo veľmi, veľmi veľa, žiaľ nie v tej futbalovej rovine. Tak verme, že v Kaliari dá zabudnúť na všetky tie negatíva a bude teda pôsobiť len na tom futbalovom fóre. No a sledoval som samozrejme aj dianie okolo Milana Škriňara, ktorý prestúpil nielen do PSG, ale zvolil si aj oveľa dôležitejší prestup. Áno, tak zvolil si aj životný prestup, čo mu samozrejme gratulujeme a prajeme veľa šťastia. A vrátim sa tomu futbalovému prestupu. Vedeli sme, že to príde, že to bude, ale teda ma prekvapilo, že na 5 rokov. Hm. Zmluva na 5 rokov to už je naozaj dlhodobá zmluva. Milan má teraz 28. Ak ju dodrží a všetko bude ako má byť, tak bude mať 33. Čiže v podstate je to zmluva taká akoby až do konca takej tej najproduktívnejšej kariéry, lebo však ne, ne, netvrdím, že skončí v 33. ale... troch, ale je pre, práve no, toto, toto ten toto, asi najideálnejší, najideálnejší vek. No a očividne ten Paris Saint-Germain ráta s tým Milanom ako s jedným stavebných kameňov toho nového mužstva a tá 5-ročná zmluva je toho dôkazom a som naozaj veľmi zvedavý. Včera oznámili príchod Lukasa Hernandeza z Bayernu Mnichov, francúzského reprezentanta, ktorý dostal tiež 5-ročnú zmluvu, ten je o rok mladší ako Milan. Čiže očividne tam idú niečo budovať a ja som veľmi zvedavý, ako do toho Milan zapadne a akú dôležitú úlohu v tom bude hrať. Veľa sme hovorili aj počas uplynulej sezóne o Paríži Saint-Germain. Nepáčil sa nám ten klub. Hoci tam boli extra hviezdy toho najvyššieho rangu, fur nám tam niečo vadilo. Fanúšikovia určite neboli spokojní, pretože uh, konzistentnosť výkonov, najmä po šampionáte v Katare, mala totálne klesajúcu tendenciu. A zrejme poviem to tak, nadnesenie bolo treba vyčistiť ten Augiašov chliev a bolo to vám treba priniesť novú krv, nových hráčov, osvedčené posily, odchádzajú tie najväčšie posily členovia toho týmu, na čele s Messi, tak uvidíme. No Messi je preč, ale teraz som včera čítal, že mal sa včera pripojiť Neymar, hm? sa mal vrátiť, ktorý mal zranenie členka, tak Neymar podľa všetkého ostáva. O Mbappem sa hovorí všeličo možné, ale stále je tam. Tak uvidíme, ako na... Koho, teda, s kým nakoniec teda Milan Škriniar bude bojovať za farby Paríža? Tak, Real je spájaný s Mbappé už dlho, ale stále tam e, sú problémom tie finančné vyrovnania, lebo 200 miliónov eur, to je teda poriadna pálka. No a čo sa týka Neymara, tam je problém taký, Paríž sa ho chce zbaviť, ale ako? To je takmer nemožná misia. Kúpime ho? Do redakcie môžeme, na futbalové oddelenie. Ďalší klub, o ktorom sa veľa hovorí je Chelsea London, tam tiež exodus hráčov, prišiel tam tréner Mauricio Pochettino, ten si zobral podpatronát na individuálne tréningy niektorých hráčov. Enzo Fernández, ktorý došiel ako najdrahšia posila v histórii klubu, takisto Mihajlo Mudrik a Rehem Sterling, to sú hráči, ktorí nepodávali zďaleka také výkony, aké sa od nich očakávali. No a práve počet si povedal, že začne s nimi individuálne pracovať a že sa pokúsi prebudiť tú Chelsea, ktorá investovala rekordné sumy do vlaňajších prestupov a výsledok bol taký, že skončili katastrofálne na Európu pozerajú s ďalekohľadom a toto treba v Londýne zmeniť. Hovorím, tak anglická liga je vždy zaujímavá, ja som veľmi zvedavý. Arsenal si brúsil zuby na titul v minulej sezóne, Manchester City mu to nedovolil, proste bol lepší v závere, tak som zvedavý, Arsenal zbrojí, uvidíme, či to bude zase, povedzme, o ich dvoch, o nich dvoch, alebo kto sa ešte pridá, Manchester United samozrejme, Newcastle, No a uvidíme, či tá nešťastná čelazí z minulej sezóny zdvihne hlavu a vráti sa tam, kde bola zvyknutá. Uvidíme. Na záver, možno ešte by som sa pozastavil pri troch odchodoch alebo plánovaných odchodoch. Harry Kane je viac ako 10 rokov v Tottenhame. Za ten čas nezískala s týmto klubom ani jednu trofej, čo je obrovská škoda pre takéhoto futbalistu, preto sa hovorí o jeho presúne. Najčastejšie sa skloňuje Bayern Mnichov. Hovorí sa o tom, že DHA končí v Manchester United, to je, takisto, to už je hotová vec, no. ale teda hľad, uh, mal by ísť do Atletika Madrid, ak sa nemýlim. Jeho ho tam priviedol ešte ser Alex Ferguson a v roku 2011. Z, získal s ním ten posledný uh, titul pre Manchester a prežil s týmto klubom aj dobre, aj to zlé. Označil uh, Červených diablov ako najsilnejší a najväčší klub uh, na svete, čiže aj takýmto spôsobom uh, vzdal sympatie tomuto mužstvu, ale končí sa tá jeho etapa, takže čo si myslíš ty, alebo ešte som hovoril o troch odchodoch, tá z Chelsea tiež po vyše 10 rokov odchádza, čiže pre anglickú ligu to budú citeľné straty, ale však vieme, to, áno, že tam zase ďalší prídu. tam noví, tak títo chlapci tam odovzdali veľké veci, však De naozaj brankár svetovej triedy, odchytal tam 4, okolo 450 zápasov, no má by ho nahradiť podľa všetkého bývalý spoluhrač Milana Škriniara v Milano, hmm. Onana, na takže to je futbalový život. No tak sa, sa to zase trošku okyslíči, prekyslíči a ja uvidíme, čo to prinesie. Myslím si, že sme si účinkovanie a pôsobenie na futbalovej scéne za posledný týždeň osviežili týmto krátkým podcastom. Ďakujem, Braňo, za tvoje názory. Ďakujem, pekný deň všetkým. No a tešíme sa najbližšie. Pekný deň.